Dobrý deň, milí žiaci. V prvom rade vám chcem zablahoželať všetko dobré do nového ročku v mene kolektívu telocvikárov a všetkých učiteľov. Sice už je pokročilý dátum, ešte čakajú niekoho rusnácké, ale každopádne hlavne to zdravíčko, nech sme zdraví, nech táto naša doba temná, ktorá tu momentálne je, nech čo najskôr pominie, aby sme sa mohli stretnúť napríklad tu u nás v posilovni alebo dole v telocvični. Natočil som práve také video na tento týždeň, ktoré je dosť fyzicky náročné, ale sú tam také dve alternatívy, kde pre tých, ktorí doma sedeli pri LOLku, Dote, Counter-Strikeu a Minecrafte a iných veciach, alebo PS, dostali PS4 a sa nevedeli od neho odlepiť, tak pre tých je jedna alternatíva, pre tých druhých, ktorí trošku sa niečo aktívne hýbali, pre tých je trošku ťažšie, môžete to vyskúšať, respektíve začnete ťažším a potom prihoďte to ľahšie, ak by ste nestíhali, dobre? Náš tréningový program, ja ho najskôr poviem, respektíve popíšem len niektoré cvičenia. Nebudem ho cvičiť, lebo to by strašne dlho trvalo nahrávanie, takže tak v rýchlosti, že teraz som to trošku prehnal. Takže na úvod pôjdete 10 angličákov, tí, čo ste zdatnejší s výskokom a tliesknutím, k týchto menej zdatnejší klasických 10 angličákov, ktoré robíme. Následne dvojka, sumo drepy, špičky, von, viac, idem dole, sumo drep, 20 sumo drepov, tí, čo zvládnete tie sumo drep, pritiahnuť. Sumo drep pritiahnem, jasné? To je dvojka, trojka, plank. Na lakti hore držím, 15 sekúnd si odrátam. Tí, čo ste zdatnejší, pritiah kolena, hej, 15 sekúnd, následne 15 sekúnd druhý. Vždycky je 10, 20, 30, teraz ideme 40 sekúnd, ideme brucho. Tí, čo ste menej zdatní, klasicky nejaké brušáky, hej, môžem si teda pravá, ľava, strihanie, rôzne alternatívy, kde to by som 40 sekúnd cvičil. Tí, čo ste zdatnejší, nohy nepoložím na zem, hej, robím rôzne sklapovačky, strihačky, plné brušáky, skracovačky rôzne. Toto je 40, následne ide 50. Idem 50 panáčikov, hej, klasicky 50 panáčikov. Potom ide 60 sekúnd, ide dotyk ramien, 60 dotykov ramien, pardon, idem, raz, dva, 3, 4, keď nevládzem kolena, hej, raz, 2, 3, 4, 5 a 60. Následne ide 70 sekúnd boxujem, hej, to znamená stojím, ale boxujem 70 sekúnd. Alebo prípadne prevlácam tancujem alebo niečo. Ide o to, aby som 70 sekúnd sa nejak aktívnejšie hýbal. Vždycky, teraz pôjdeme dole, a ešte sa k tomu vrátime relatívne, to je taká polovica. Vždycky, keď niečo nevládzete, dajte si pauzu, ale hneď sa snažím. To znamená, ja neviem, urobiť 5 angličákov, nevládzem, napijem sa vody a znova fungujem ďalej. Dobre? 70 sekúnd sme išli box, následne ideme 60 rýchlo drepov. To znamená, idem také polovičné drepy, 60 sa ich snažím robiť. Tí, čo ste fyzicky zdatnejší a máte veľmi tolerantných susedov, budete si podskočiť, hej? Hej, polodrep, 60 krát. Následne 50 sekúnd idem znova bruchom. Tam už trošku bude vás cítiť, ho budete, ale každopádne ešte ho odrobím. 40 sekúnd ideme o stenu. Opriem sa o stenu, nohy v pravom uhle, takzvaný záchodový cvik. A snažím sa udržať tých 40 sekúnd. Tí, čo ste fyzicky zdatnejší, trošku pracujem som opretý, o stenu, snažím sa vyhnúť pravú nohu položím. Následne ľavú nohu pretím. To znamená, musím preniesť váhu a ten tónus na tú druhú nohu. Ideme na 30-ku. 30-ka je v flanku. 30 sekúnd sú v flanku. Držím. Žiadne gerlachy alebo prepadnuté. Držím. Stred tela. 30 sekúnd. Dobre, 20 sekúnd pôjdeme taký bočný výpad. Tí, čo ste už nevládzete, zad výpad. Tí, čo vládzete, zad výpad, kop. Hej? Zad výpad, kop. A posledné 10 angličákov. Na záver. Hovorím veľmi kvázi náročnejší trošku tréning. Časovo podľa toho, ako vládzete, ale nejak začať musíme. Vidíte, verím tomu, že nás pustia, že tá pandemická situácia sa trošku ukľudní a že nás pustia do tej školy, hoci tá telesná nevyzerá reálne a vonku zase uvidíme nejaké prechádzky, ale budem sa snažiť vám aspoň raz týždenne nejaký program alebo nejaké cvičenie urobiť. Ak sa bude dať jednou takouto formou, že vám to natočím, a jednu aspoň, že by som vám niečo napísal. Ak by niekto mal nejaké otázky, alebo chcel si zacvičiť, alebo poradiť ohľadom stravovania, vieme urobiť potom nejakú prednášku o stravovaní, to urobím pre všetkých. Aspoň také základy, ktoré by ste mali vedieť, alebo čo by vás mohlo zaujímať, keď si pripravte otázky, ak ľudia, volajte nám telocvikárom, my vám sa 100% ozveme a radi vás budeme počuť. Pekný deň.